preto sa poznáme, lebo je herečkou. A vidíš, to jediné nie je. Maroš. Takže bude speváčkou. Takže ani toto jediné nie je. Tak kde ste sa s ňou mali takže stretnúť? Takže nie je speváčka. Je to moderátorka? Áno, je. Ha! My sa poznáme? Poznáte. Týkame si? Myslím, že áno. Myslíš? Áno, už to mám potvrdené. Teda. Je to, povedzme, dáma trošku zrelšieho je to, veku? Je to naozaj dáma. Dáma, dáma. My sme sa aj stretli pri nejakom spoločnom áno. Rozhovore? Určite, určite. Ja rozmýšľam, koho číslo všetkého mám, ale tak to je ja si veľmi... Peru, mala táto dáma nejakú vlastnú takú talk show? Mala. Aj má. Má? Aj má. Počkaj, no tak, tak pozri sa, o anieloch sme tu hovorili Alenka dnes. Alenka Heribanová, no. Že? Myslíš? Ja si tiež myslím, teda, to že by to mohla byť. No, je to Alenka no, ja Heribanová? Neviem, tak si to ešte... Chcete to vedieť? To je tak... Je to Alenka Heribanová. My sme s Alenkou pred inkognitom komunikovali a Alenku som upozorňoval, že to bude naozaj veľmi rýchle, že nemá si robiť až tak veľa starostí, či uhádnu alebo neuhádnu. A naozaj sa to potvrdilo, pretože keď sem príde takáto moderátorská stalica, a nie len moderátorská, lebo Alenka, ty si publicistka, ty si spisovateľka, ty si diplomatka. Ešte do istého času si zastávala diplomatické služby. Ale ja sa ohromne teším, že vás vidím. Aj my teba. No teším sa, že som tu dnes medzi vami a že ste to uhádli. Že si ešte na mňa spomínate. Ale tak neplátni. Poviem ti pravdu, keď ide nejaká, náhodou zachytím, že ide nejaká repríza tvojich anielov strážnych, vždy si to pozriem, lebo také zmysluplné rozhovory, to už dnes sa v televíziách nevedie. V tých rozhovoroch je samozrejme všetko, čo človek má zažité a naštudované. Ale jak hovoríme, mám veľa na tachometri. Pozor, ja hovorím teraz o tých skúsenostiach obrovských, ktoré ty máš. Hej, ale keď sa na vás pozerám, všetci štyria ste už boli hostia. Áno, pretože musím ja zase povedať jedným dýchom, že keď zazvonil telefón a bolo, že anjeli strážni, tak bez sekundy zaváhanie, že áno. Ako dlho to už robíš? No, teraz je to 17. rok vlastne a rátali sme to pri príležitosti 500. hostia, takže momentálne odhadujem, že je to okolo 600 hostia. A ja predpokladám, že nielen Slováci samozrejme, že tam boli, lebo ty hovoríš mnohými jazykmi, hovoríš dokonale po anglicky, po nemecky, ruštinu ovládaš? Pred 2 rokmi som bola na Sibíri. A mala som veľké problémy, takže už tá ruština zapadla trošku prachom. Doučíme, ale doučíme. Michal s tým nemá problémy, ale keď prídu, akí ľudia tam boli u teba? No ja musím povedať, že ja sa teším najmä, že tam boli takíto ľudia, ktorí sú môjmu srdcu blízki a o ktorých viem veľa. Diváci ich majú radšej ako mnohé zvučné mená, ktoré k nám prichádzajú zo zahraničia, ktorí boli v relácii. No a keď sa teda podarilo, tak som mala Jeremyho Ironsa, Omara Sharifa, Lizu Stansfield, ale Varys Dirry bola výborný host. To je taká veľmi zaujímavá modelka zo Somálska, ktorá napísala aj nakrútila, spoluprodukovala film Púštny kvet. Vyrástla v púšti v Somálsku, prežila hroznú tragédiu v podobe obriezky. Ona je bojovnička za ľudské práva, za ženské práva. Stretnúť sa s ňou bol veľký zážitok. A mnohí videli ten film a už ten film bol silný, nie ešte to zažiť a prežiť celé. Boli nejaké témy, ktoré ťa dostali na kolena? Keď som sa stretla prvýkrát s Omarom Sharifom, ktorého som si pamätala ešte ako dieťa z Doktora Živaga, som bola prekvapená, že prišiel ku mne jeden faraón s nádherným pohľadom, s úžasným priateľským tónom v hlase, ako mi otvoril srdce, že rozprával napríklad o tom, jak miloval svoju matku. A to, čo robila matka, robil aj on. A tieto zákutia ľudskej duše, keď človek objavuje, tak to je veľký zážitok. Myslím, že to je najviac na tej práci. Či tí ľudia vedia, ku komu idú na rozhovor? Kto ich bude spovedať? Tak to neviem, ale pamätám si, že Jose Cura, keď tu bol a keď spieval a keď prišiel, tak otvoril tú obrovskú náruč tenora a hovorí, Alenka, hello, you are my guardian angel today. A hovorí, man, that's me. A som bola úplne roztrasená a on sa naučil to meno. Vo Viedni účinkoval aj Marian? V rámci tvojho angažma v inštitúte. Áno, to boli veľmi krásne roky, musím povedať, takmer 6 rokov. No ale Maroš Čajkovský na štátnej recepcii v rezidencii nášho pána veľvyslanca za účasti stovák diplomatov. A ja som bola taká hrdá vtedy. Veď ten
spieva ako Ray Charles, Georgiu, a to bol Ivan Vereš so saxofónom, a ty si bol ako Oscar Peterson, a Maroško krásne hrál, a takisto Zdenka v divadlách, a samozrejme. A... Ja som odtedy na nákupok v obiedni. A ty si bol vtedy... ty si raz alebo dvakrát nemohol, takže hej. Bolo to poslaním Alenky Hribanovej ešte ako riaditeľky Slovenského inštitútu vo Viedni prezentovať slovenských umelcov, lebo ich máme fantastických, a jeden z nich bol tu. Alenka Hribanová, náš tajný host. Ďakujem. No a toto bolo dnešné inkognito. Opäť sme radi, že aj s takýmto hlasným potleskom, ktorý samozrejme radi prenášame k vám do obývačiek, a takto to urobíme aj na budúce, ste pozvaní. Krásny večer. Čaute. Aha. Tak ahojte. Sú aj také dni, keď neprichádzam ja posledný. Zase len mne tak teplo, lebo som v prechode. Nie, ale... a ja som. Je tu teplo, že? Aj ty si, one? Si? Čo? Lebo je to... Andropauza? Čo? A máš deke, nie? Dám, keď sa spotíš, že vieš prečo. Ty hovor. Najhroznejšie mena dávajú Česi. Krásny Afgan, vyčesaný a tak... A teď nám jede Špejbl. Tak napadne, že kinologovi sa trojičky narodili. Môj sestrička ukazuje, to sú vaše deti. On hovorí, dobre, tak toho stredného si beriem.